dámy a páni, stojíme tu aj s bývalými zamestnancami Bukozy Holding Vranov nad Topľou, preto aby sme vás teda aj spolu informovali o tom, ako sa podarilo naplniť sľuby, ktoré sme týmto ľuďom dali pred necelými 3 týždňami. Zhodou okolností bol to práve Mikuláš 6.12., keď bolo to na Mikuláša 6. decembra, keď som sa stretol so zamestnancami Bukozy Holding a prisľúbil som im pomoc, lebo jednoducho už 3 mesiace nemali vyplatené mzdy od svojho zamestnávateľa, no a jednoducho blížili sa Vianoce. A dnes tu stojíme deň pred štedrým dňom, pred začiatkom Vianoc a môžeme konštatovať, že náš sľub sme splnili. Ľudí sme nenechali v štychu a môžem konštatovať, že prakticky všetkým týmto ľuďom budú do dnešného dňa preplatené ich ušlé mzdy za 3 mesiace, ale aj odstupné do výšky, do ktorej to náš garančný fond sociálnej poisťovne dovoluje. Chcem teda oznámiť, že sociálna poisťovňa dostala 428 žiadostí od zamestnancov, bývalých zamestnancov Bukozy Holding a k dnešnému dňu bolo uspokojených 420 z nich. 360 ľudí už do tejto chvíle má svoje peniaze na účte a zvyšní by ich mali dostať ešte v priebehu dnešného dňa, pretože sme požiadali, alebo sociálna poisťovňa požiadala štátnu pokladnicu o tzv. Súrnu platbu. Takže veľmi sa teším, že prakticky všetci bývalí zamestnanci Bukozy Holding ešte pred Vianocami, presne tak, ako sme slúbili, dostanú svoje nevyplatené mzdy plus ešte nejaké odstupné a pevne verím, že aspoň takto sme im spríjemnili teda tieto vianočné sviatky. Spolu sociálna poisťovňa doteraz vyplatila 1 650 000 eur, uspokojila 98% žiadostí. Zatiaľ zostalo neuspokojených 8 ľudí, 8 žiadostí, ale to z dôvodov technických, buď išlo o nejaké chybné údaje, ktoré sme dostali od zamestnávateľa, alebo sú v niektorých prípadoch aj tzv. Exekučné príkazy a tam nie je možná taká rýchla platba, pretože je potrebné komunikovať aj s exekútorom, ale sociálna poisťovňa prislúbila, že so všetkými týmito zvyšnými 8 ľuďmi bude ešte individuálne komunikovať a bude to samozrejme riešiť. V jednej spoločnosti, na ktorú nebol vyhlásený konkurs, ešte zostali 2 zamestnankyne. Nebol vyhlásený konkurs z toho dôvodu, že tá dlžná čiastka voči sociálnej poisťovni je tak nízka, že tie vnútorné pravidlá to nepovoľujú, ale sme pripravení inými formami ešte uspokojiť aj spomínané 2 zamestnankyne, ktoré nie sú vlastne súčasťou tohto balíka. Poprvé chcem veľmi pekne poďakovať zamestnancom sociálnej poisťovne na čele s riaditeľom, s pánom Janom Karolom, ktorí vynaložili neskutočné úsilie v týchto posledných dňoch. Len pre vašu predstavu, v takýchto prípadoch sú zákonné lehoty na vyplatenie a preplatenie týchto miest 60 dní a oni to vlastne zvládli, títo zamestnanci, vlastne za 4 dní od toho, keď bol zaregistrovaný alebo keď boli zaregistrované návrhy na konkurs. Veľká vďaka patrí týmto zamestnancom, ktorí ukázali aj sociálne cítenie, pretože boli nad rámec svojej pracovnej doby v práci, aby to títo ľudia za nami všetko dostali tak, ako sme slúbili. Musím ešte povedať toľko, že v 80% prípadov ide vlastne o vyplatenie tej maximálnej možnej sumy, ktorú sociálna poisťovňa z garančného fondu môže preplatiť, teda 4 290 eur v čistom. Samozrejme, zamestnanci mali rôzne platy a rôzne aj nároky na odstupné. Tí, ktorí podali hromadné výpovede alebo výpovede s okamžitou platnosťou podľa zákona, mohli dostať len vlastne náhradu mzdy navyše popri tých 3 platoch vo výške 2 ďalších platov a opakujem, tí, ktorí mali proste oprávnenú sumu nižšiu, tak dostali celú. Tí, ktorí mali ešte vyššiu, tak dostali ten maximum 4 290 eur v čistom a tú zvyšnú sumu si budú samozrejme môcť vymáhať od zamestnávateľa v rámci konkurzu. Mal som aj diskusie s českým majiteľom, s pánom Stanekom. Poviem, že tie debaty boli tvrdé, ale zároveň korektné. A dohodli sme sa na tom a chcem mu teda poďakovať, že bude súčinný a aj bol súčinný pri poskytovaní teda údajov o príjmoch alebo ak chcete mesačných výkazov alebo mesačné výkazy. Takže tú súčinnosť Bukoza Holding poskytla aj vďaka tomu teda sa naplnila aj tá druhá zákonná podmienka pre preplatenie týchto miest, ale zároveň, tak ako som slúbil, opäť aj verejne hovorím, že sme s pánom Stanekom dohodnutí, že kompetentní členovia vlády si s ním ešte sadnú, pretože
chce predstaviť nejaký plán, ako areál Bukozy využiť aj naďalej. Môžem zopakovať, že musí to byť dôveryhodný plán, aby vláda na to reagovala. Vláda sa snažila pomôcť aj teraz v Bukoze. Viete dobre, že bol poskytnutý jeden úver zo strany štátnej Exim banky, ale potom bola žiadosť o ďalší úver a tam už pán Stanek nedokázal ručiť, takže sme už nemohli pokračovať ďalej. My sme pripravení s pánom Stanekom, s českým majiteľom sedieť, že čo ďalej s týmto areálom za nami, ale druhýkrát to poviem, musí to byť dôveryhodný plán na to, aby vláda nejakým spôsobom samozrejme dokázala pomôcť. Jedno je A, splnili sme, preplatili sme mzdy, preplatili sme nejakú časť odstupného, potom ale je samozrejme na mieste, čo je to B, čo je tá otázka, čo bude ďalej s ľuďmi, ktorí vlastne prišli o svoju prácu. Môžem povedať, že úrad práce vo Vranove nad Topľou sa rovnako aktivizoval a je s nami tu aj riaditeľ. Dohodli sme sa teda na tom, že okamžite nasadíme finančné stimuly, zručnosti pre trh práce, čo sú programy, ktoré majú pomôcť jednak s vytváraním pracovných miest, ale hlavne s rekvalifikáciou a vzdelaním ľudí na to, aby si mohli hľadať novú prácu. Úrad práce komunikuje so zamestnancami v okolí, napríklad veľmi intenzívne aj s harmaneckými papierňami, vrátanie toho, aby uhrádzali náklady na cestovanie a podobne. Nechcem ešte hovoriť o podrobnostiach, ale rozbehli sme teda sa iniciatívne s tým, aby sme hľadali teda nové pracovné miesta pre týchto ľudí. No a samozrejme je tu veľké očakávanie od holandského investora, od spoločnosti Thermea, ktorá má vytvoriť 750 pracovných miest. Aj tu vláda jednoducho urobila maximum, čo mohla, ale to ostatné je už na zamestnávateľovi. Jednoducho vláda poskytla investičný stimul vo výške takmer 20 miliónov eur. 13 miliónov je to priama platba, priama finančná pomoc a viac ako 6 miliónov eur sú daňové úľavy. S tým ale, že investor sa zaviazal, že v priebehu 4 rokov vytvorí 750 pracovných miest, ale musí to urobiť. To už nie je úloha vlády. Pokiaľ tak investor neurobí a nedodrží svoj záväzok, tak tento stimul nedostane. Takže chceme byť aktívni aj pri hľadaní teda pracovných pozícií pre týchto ľudí, lebo samozrejme mnohí sú aj vo veku nad 50 rokov, čo je riziková veková skupina z hľadiska nového zamestnávania, ale aj naďalej sa teda budeme snažiť týmto ľuďom pomáhať. Ďakujem pekne.